Tak dneska som vám pripravila jedno video na tému sebaláska. V sebaláske sa venujem aj v mojom transformačnom checkliste, ktorý je u mňa na stránke a na mojom profile na stiahnutie zadarmo s cieľom, ako si zlepšiť svoje vzťahy. Takže je vedený trošku ináč. Ale ja vám dneska ukážem jeden tip na sebalásku. A napríklad takýto nádherný, voňavý, olejový zábal na vlasy. Minimálne 2-krát do týždňa, keďže chcem podporiť rast svojich vlasov, ktoré mi po pôrodoch dosť vypadali, tak som si začala robiť posledné týždne také ozdravné olejové zábaly na vlasy, voňavé, takže si vlastne pri nanášaní toho oleja krásne masírujem pokožku a ten pocit je potom nádherný. Kľudne si to takto nechám na vlasoch aj celý deň, pretože viem, že tie vlasy to pijú a všetko to dobré z tých olejov ide do nich. A presne toto je tiež jeden spôsob, ako podporiť sebalásku, pretože toto vedie k navráteniu sa do svojho tela. To znamená, že nemusíte si rovno robiť kúry na vlasy, ale môžete si pomasírovať brúško alebo nohy a pri tej činnosti im ďakovať za to, čo pre vás robia. Napríklad nôžkam za to, že vás celý deň nesú a že vám dobre slúžia, alebo brúško, že trebárs vynosilo dieťatko, alebo keď chcete podporiť trávenie, že aké ste vďačné za to, čo všetko to brúško pre vás robí, lebo v ňom počas dňa prebieha obrovské množstvo procesov. Prípadne, ak chcete sa venovať svojmu zádočku, tak si môžete masírovať zádok. A na to naozaj nepotrebujete veľa času. Stačí sa sama sebe venovať 2-3 minúty denne a krásne vás to navráti sama do seba k svojmu telu. Takže aj toto je jeden tip na to, ako sama sebe preukázať lásku. A čo pekné dnes urobíš pre seba ty? Napíš to komentára a inšpiruj nás.